Nechoď. Pusti ma, prosím. Nechoď. Nechoď. V hlavných úlohách v slovenskom znení Andrea Kiráľová, Martin Zatovič, Eva Matejková, Daniela Mackovičová a ďalší. Láska a trest. Láske stačí iba sekunda. Nechaj ma. Čo robíš? Čo si o sebe myslíš? Že keď si bohatý a silný, môžeš dostať všetko, čo chceš? Kto si? Ten, komu patrí všetko? Nie, to si nemyslím. Viem iba to, že som do teba zaľúbený. Na lásku neverím. Strávili sme spolu necelú hodinu. Láske stačí aj minúta. Dokonca sekunda. Mne stačil jediný pohľad. Urobila som chybu. A teba som do toho zatiahla. Prepáč mi to. Si to najkrajšie, čo sa mi kedy stalo. Prečo by sme nemohli zmeniť chybu na lásku? Nechaj ma. Prosím. Dobre, choď. Dovidenia, všetko dobré. Dovidenia. Hneď prídem. Vyzerá to zaujímavo. Dobrý večer. Dobrý večer. Nevieš, čo mohlo Jasemin tak podráždiť? Jasné, že nie. Som jasnovidec.
Predpokladám, že ide o niečo z minulosti. Povedal by som, že sa poznajú. Určite. Neuveriteľné. Mám spolupracovať s tou ženou. Neviem, ako sa jej zapáčia moje slogany. Keď príde na to, že ideš po Jamovi, bude s tebou zle. Uvidíme, kto z koho. Všetko v poriadku? Je zaťatá. Výborne. Už musím ísť. Tak skoro? Nechaj ho. Bude to veľká vec. Áno. Ak sa vám niečo z toho podarí zachrániť, bude dobré. Pekný večer. A pekný večer. Dovidenia. Mám odložiť pánovi sa vaše jedlo? Prečo sa pýtaš mňa? Spýtaj sa veľkej matky. Čo s tým má veľká matka? Ty si predsa jeho manželka. Aká manželka, Endam? Iba na papieri. Čiček, keby som bola na tvojom mieste, Tak čo? večer by som nechodila tak skoro do izby. Nespala by som. Ostala by som pri ňom. Pozerala sa na ňo a pekne sa s ním rozprávala. Čo mi tým chceš povedať, Endam? Si do pána zaľúbená. Je to jasné. Vidno ti to na tvári. A nečudujem sa. Seni ilk gördüğüm andan beri yitirdim ben öncesini. Dönemezdim Andrej, čo keby sme zmenili chybu na lásku? öylece kala kaldım. Olur da geçiyorken görürsün ya. Ako môže z chyby vzniknúť láska? Bir bakarsın seversin ya. Bekledim hep dualarla. Olmadı. Yapamadım. Možno áno. Utanmasam Omer je na svete. yıkılmasam. Bože, nad čím to rozmýšľam? Susmasam. Konuşsam. Senle küçük bir çocuğum. Gözlerinde yıldız. Hem masalsın hem gerçeksin. Sen hep süreceksin. Senle küçük bir çocuğum. Gözlerin bir yurdum. Hem masalsın hem gerçeksin. Sen hep süreceksin. Dobre, mama, už som doma. Hneď ho zapnem. Zakývaj, mamine. Pozri, tam je. Povedz ahoj, mamička. No tak, vnúčik. Zakývaj jej. Zakývaj. Mamičke, zakývaj. No. Ahoj, mama. Mua. Ahoj. Vidíš ju? Pozri. Tam je tvoja maminka. Teší sa, že ťa vidí. Omer, Omer, tu som, pozri, tu som. No tak sa usmej. Usmej sa, Mami, mami. Oj. Mamička, pozri, to je mamička. Mua. Ahoj, mama. Mua. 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 Pošli jej pusinku. Tak.
Haló? Ahoj. Ahoj. Si doma? O chvíľu idem do práce. Do práce, vede sobota. To je jedno, my pracujeme. Čo keby si išla trochu neskôr? Prečo? Chcem ťa vidieť. Veď sme sa videli včera. To nepočítam. Jasemin, dajme si spolu kávu, prosím. Ale mám toho veľa v agentúre. Kašli na prácu. Prosím, poď. Vždy si taký tvrdohlavý? Viac ako si myslíš. Takže toto ešte nič nie je. Tak ako vravíš. Áno, čakáme na tvoju správu. Prestaň mi už vyvolávať, moja. Koľkokrát ti to mám povedať? Fajn, odkážem to Azre. Aké jazre? Si chorá, či čo? A ja boskávam, pa. Beštet má toho na tento týždeň veľa, ozve sa ti. Kedy? Trvá mu to poriadne dlho. Od Baldárovcov stále nič nemáme? Čo by si chcel? Povedali si svoju podmienku. Buď Jasemin, alebo nič. A čo tí ľudia s farbami? Neviem. Zistíme to. Prosím, pani Sevgi. Dobre, áno. Azra, miláčik, volá ťa pani Sevgi. Volali ste ma? Azra, ako to vyzerá s penčfarbami? Hlavný vedúci sa s nami stretne budúci týždeň. Si istá? Áno, teraz som sa rozprávala s pánom Bechčetom. V stredu alebo vo štvrtok dohadujeme stretnutie. Fajn. V piatok o týždeň máš posledný termín. Dobre, nerobte si starosti. Uverila si jej? Samozrejme, že nie. Čo teda urobíme, Sevgi? Erčipsi nás z biedy nevytrhnú. Naše dlhy môže zachrániť iba úver. Viem o tom, Bora. Počuješ ma? Viem o tom. Keby sme aspoň podpísali zmluvu s Baldarovcami, to by nám pomohlo. Vítaj. Ďakujem. Sadni si. Akú chceš kávu? Dám prednosť čaju. Máš rada čaj? Áno. A ja som čajičkár. Fajn. Takže máme obaja radi čaj. Dúfam, že toho nájdeme aj viac. Môžem vás poprosiť? Nech sa páči. Prosím. 2 silné čierne čaje. Hneď to bude. Odkiaľ vlastne berieš toľko odvahu? Ako to myslíš? Teda, stalo sa to pred rokom. Všeličo sa mohlo odvtedy zmeniť. Mohla som si niekoho nájsť alebo sa vydať. Ako si vedel, že som stále sama? Nijako. Ale povedal som si, ak ju všade hľadám a nemôžem na ňu zabudnúť.
Musí v tom niečo byť. Takže len to? Nestačí? Nie, nestačí. Nech sa páči. Na zdravie. Dávam si 2 cukry. A ja. Obaja máme radi sladký čaj. Na porade som pochopil, že ani ty si na mňa celkom nezabudla. Ako si na to prišiel? Mýlim sa. Pýtam sa vážne, ako si na to prišiel? Jednoducho. Neviem presne. Z tvojho pohľadu, z postoja, z tvojho hnevu. Čo ťa tak nahnevalo? Ušiel si na mňa blúdu. Naschvál si ma dostal do holdingu. Musel som. Inak by sme sa nestretli. A chcel som. Čo si cítila, keď si ma uvidela? Že je to neuveriteľná náhoda. Náhoda? Kto to povedal, že láska má rada náhodu? A osud rozchody. Murata Mungan. Zaujíma ma časť týkajúca sa lásky. Nie sme sami. A keby sme boli? Poboskal by som ťa. Baran, dávaj si pozor, aby si nespadol do bazéna. Nie. Radšej odtiaľto odíď. Nechaj ho tak, čo sa staráš? Čo to hovoríš, Mustafa? Bože chráň, by tam spadol. Voziť sa môže vonku. Vonku je zima, staraj sa sama o seba. Poď, synovček, nepočúvajú. Neboj sa, ostaň tu pri mne. Má mamu a strýka, netreba, aby si ho poučovala. Polievka je uvarená, Endam? O chvíľku bude. Čakám, kým ešte raz prevrie. Kde je Baran? Nemalo by to dieťa už obedovať? Je s Mustafom, skúšajú kickbox. Choď ho zobrať, nech sa načas naje. Pôjdem ho zobrať, až keď bude prestreté na stole. Takže si ma všade hľadal? Áno. Ako si ma chcel nájsť? Volal som ťa srdcom. Modlil som sa, aby mi Boh priniesol popolúšku. A nakoniec ťa vyslyšal. Raz som si ťa našiel. Ten bar v Bodrume, kde sme sa zoznámili, patrí Jamovi. Práve on ťa uvidel v bare v Istambule. Hneď mi volal. Povedal, príď, je tu popolúška. Vedel, že ma hľadáš? Všetci vedeli, že ťa hľadám. Ale kým som prišiel, odišla si. Dlho som potom o tebe nič nepočul. Len to, že si odišla do Londýna. Čo si tam robila? Nebola som tam. A kde si bola? V Bodrume, pri mame. Tvoja mama žije v Bodrume? A dôvod? No, chcela som si prevetrať hlavu. Mala som všetkého dosť. Som veľmi zvedavý. Áno. Chcel by som ťa spoznať. Vedieť o tebe všetko, čo sa dá.
Volá mi Seugi, je veľa hodín, dávno som mala byť v práci. Nezdvíhaj. Budem musieť odísť. Až o chvíľu. Prosím. Už ťa nebudem spovedať. Strýko, pozri! Strýko! Pekne sa voz. Strýko, pomoc! Baran! Vyťahni ma! Pomoc! Baran, daj mi ruku, chyť sa ma, Baran! Podaj mi ruku, počuješ, Baran? Baran, poď ku mne. Chyť sa mojej ruky, vytiahnem ťa. Podaj mi ruku, no tak, Baran! Ešte kúsok. Baran, natiahni ruku. Baran, Baran! Baran, tu máš ruku, chyť sa ma. Ešte kúsok. No tak, Baran, daj mi ruku. Daj mi ruku. Poď, a ešte kúsok. Baran! Baran, Baran, chyť sa mojej ruky. Poď, Baran. Baran, chyť sa ma. Baran, ešte kúsok. No tak už dočiahneš, poď. Poď, Baran. Vystri ruku. Už je dobré. Už je dobré. Neboj sa, už je dobré. No tak kde sú tie deti? Chodte ich zavolať. Dobre, mama. Veď už idem. Už je dobré, miláčik, dobre. Už je dobré. No tak. Baran! Čo si urobila môjmu synovi, ha? Čo si mi urobila, ty na nič hodnica? Som neurobila, spadol do bazéna. Ako to, že spadol? Prečo? Lebo jazdil s kolobežkou pri bazéne. A ty si mu to dovolila? Nič si mu nepovedala? Pravela som mu, že je to nebezpečné, no Mustafa ma zahriakol. Nič také som nespravil. Ako by som mohol? Ani som nevedel, že je tu. Synček môj, holúbok môj. Nehamíš sa klamať? Mustafa! Kto tu klame? Šibeti, či čo? Nosíš smolu, nezaslúžiš si súcit. Abla, vytiahla som ho. Zachránila som mu život. Poď odtiaľto. Nechaj to tak, lebo ti jednu vrazím. Prečo si neskočil do vody? Prečo si barana nezachránil? Staraj sa o seba, ak nechceš dostať. Aha, ty nevieš plávať však. Jasné, že nevieš plávať. Nevieš to. Prestaň. Už naozaj musím ísť. Jasamin, poď so mnou dnes na večeru. Nemôžem, mám veľa práce. Kedy ťa teda uvidím? Neviem. Skús vedieť. Dobre, po víkende sa môžeme na niečom dohodnúť. Zavolám. Dobre. Čo je toto za život? Zaslúžim si to. Na nič hodnica. Nestačí, koľko nešťastia priniesla. Čo
Čo keby sa ti niečo stalo? Čo by som bez teba robila? Strýko Mustafa klame. Akože klame? Teta Číček povedala, aby som sa tam nehral, že môžem spadnúť. Tvoj strýko neklame. Ale klame. Mama, topil som sa. Teta Číček ma vytiahla. Čo? Baran, teta Čiček mala dať pozor, aby sa ti nič nestalo. Chcela. Ale strýko Mustafa na ňu kričal, aby sa do mňa nestarala. Synček, klamať sa nesmie. Je to hriech. Mamička, ja neklamem. Babi, nahltal som sa veľa vody. Keby ma nebola teta No tak, Čiček Baran, vytiahla... ticho. Chod sa Čiček rýchlo ospravedlniť. Ja? Na Zan. Chod sa ospravedlniť. Ja by som mala ísť za ňou? Nie, radšej sa obesím. Choď, alebo budeš spokojnejšia, ak ti urobím hanbu. Čo chceš urobiť, mama? Dievča zachránilo život tvojmu synovi. Čo za človeka sa to z teba stalo? Mama, nech sa tu Čiček nesnaží hrať na hrdinku. Môj syn pláva ako ryba. Babi, ja neviem plávať. Ó, chlapček môj drahý. Dobrý deň, Vospolok. Vítajte. Nikto mi nevolal? Hľadala vás pani Sevky. Dobre. Povedala som, že ste vonku a hneď prídete. Ďakujem. Savaš? Tak už ti volám. Počujem, ale veď prešla iba pol hodina. Zdá sa mi to ako večnosť. Čo robíš? Nič. Mám plný stôl práce. Práve sa do nej púšťam. Dobre, tak ťa nebudem rušiť. Nech sa darí. Aj tebe. Dávaj si na seba pozor. Aj ty. Savaš? Nech sa darí, chlapče. Čo nové, čo robíš? Nič. Porozprávame sa trochu. Niečo sa stalo? Prečo? Nemôžem si poklebetiť so synovcom. Ale áno. Hľadal som ťa. Bol si vo fabrike? Nie, mal som stretnutie. A neponúkneš strýkovi kávu? Isté, že. Neslíham jednu stredne sladkú kávu a mne čaj. Rozprával som sa s Fidan. Mohol si ju pozdraviť, ako sa má. Dobre, dobre. Ale robí si starosti. Prečo? Ľudia v rodnom kraji sú veľmi nespokojní. Ohovárajú Čiček. Vraj, kedy príde dieťa, kedy bude náš pán. Strýko, prišiel si sa porozprávať. Môžeme. Rozprávajme sa o športe alebo o tom, čo je nové vo svete. Ale tieto témy nechajme stranou, dobre? Dobre. Ešte posledná otázka a končím. Tieto témy sa neuzavrú len preto, že ty si to praješ. Dobre vieš, že s ľuďmi je ťažko. Skús si na to občas spomenúť. Nič viac si nepoviem. Prosím. Dobrý deň, pán Bechcet. Tu
tu je Azra. Aká Azra? Aha, žartujete? Zixel, ako sa máte? Á, ZXL. Akože poriadne drze. Vyhovovalo by vám stretnutie v stredu? Naozaj máš trete. Aké stretnutie? Myslíte si, Že som padnutý na hlavu, či čo? Pardon? Dotieravejších ľudí som ešte nezažil. Pre peniaze by ste spravili všetko. Ako sa to so mnou rozprávate? Povedzte Derry, nech sa mi neukazuje na oči. Keď chcete dostať klienta, tak by ste sa s ním... Aj vyspali. Hambite sa, hambite. Opica, koľký čas ma ťahá za nos? Prečo sme niekam nešli? Je víkend? Je jedno, kde sme, Jem. Dôležité je, že sme spolu. Samozrejme, ale aj tak. Nebolo by nám dobre na nejakom romantickom mieste? Chceš povedať, že toto nie je romantické? Mohli by sme byť niekde sami. Prečo nikam nechodíme? Lebo sme obaja veľmi vyťažení. Ja nie. Lenže ja áno. Sava, že poriadny tvrdohlavec. Vravela som mu, aby prišiel. Mohli sme si posedieť. To je hrozné. Hovorím ti, že chcem, aby sme boli spolu sami a ty riešiš, prečo tu nie je Savaš. Nadia, tebe už naozaj nestačí moja spoločnosť. Samozrejme, že stačí. Ale Savaš mal volať Jasemín. Chcela som len vedieť, či sa stretli. Nič viac. Prosím ťa, neurážaj sa zbytočne. Čože? Podľa teba sa urážam zbytočne. Nie. Viem, že máš na to dôvod. Myslím to vážne. Máš pravdu. Aspoň, že si to uznala. Prepáč. Veľmi ma to mrzí. Mám toho veľa. Fabrika stále nepracuje tak, aby zarábala. Ak nedostaneme štátnu podporu, budeme na tom veľmi zle. Máme veľa ťažkostí. Rozumiem. Práca ti je prednejšia ako ja. Chcem sa ti len vyrozprávať z problémov, Jem. S kým sa mám o tom rozprávať, ak nie s tebou? Dobre. Tak sa nehnevaj. A ty sa usmej. Bude to? Víno? Aslan? Ja sa mi naozaj nepríjme Savašovú ponuku na prácu. Neviem, vyzerá to tak. Môžeš nám priniesť víno? Dobre, pán Jam. Nech sa darí, priatelia. Uvidíme sa v pondelok. Majte sa. Rozprávala som sa s Behčetom. Vôbec nemal v pláne s nami pracovať. Vážne? Mohol povedať. Na čo som sa zbytočne toľko snažila? Nesnažila si sa, len ma ťaháš za nos, tak prestaň. Aha, to je vďačnosť. Viac pre teba nerobím. Vážne? Tak mi vráť moje peniaze. Ani ma nehne. Urobila som to, čo som mala. Takto sme sa nedohodli. Vráť mi moje peniaze. Nemôžem, už som ich minula. Dám ti začiatkom mesiaca. Daria. Ešte tu nemáš. Takže ostaneš? Ešte chvíľu. Pozri, bez
zasa prišla Ahoj, Odorová Nurís. mamina. Vítaj, dievčatko naše. Mám studené ruky, daj mi ho, daj. Prišla tvoja maminka. Ako sa máš, miláčik? No povedz, že dobre. Ahoj. Vítaj, dcerka. Ahoj. Tak už tu máš maminku. No čo? Netešíš sa? Ani trošku? Chýbala som ti? Chýbala ti, mamina? Chýbala som ti? Ako sa ty len múdro pozeráš, ty chrobáčik môj. Ak chcete niečo iné, pane, pripravím vám. Nie, fajn, ďakujem. A prestaň ma oslovovať, pane. A ako vám poviem? Volaj ma Savažáby. Nie, to nejde. Ste naším pánom, nemôžem vám vravieť, aby. Je teplý, dáte si, pane? Otrenem vám z neho. Ďakujem, chystám sa večerať. Stalo sa niečo? Nič, čo by sa malo stať. Ostatní nie sú hladní, kde sú? Prídu na zan. Už ideme, už sme tu. Vítaj, strýko. Ďakujem. Poď môj. Sadni si. Kto je? Ja. Nie som hladná. Už je doma aj pán Savaš. A prišiel aj pán Pala. Poď aj ty, rúža moja. Pán Savaš sa bude na teba pýtať. A matka Šahnu sa bude hnevať. Poď, dáš si niečo malé a vrátiš sa. Kde je Čiček? Prečo neprišla k stolu? Poslala som po ňu. Strýko, ja som sa dnes... Baran, teraz máš jesť. Čo sa stalo? Nič, syn môj. Dobrú chuť. To sme dopadli. Ideme poprosiť Jasemín, aby prijala spoluprácu. Kedy si umierala láskou k nej? Čo sa stalo? Pamätáš si, čo som ti vravela? Ale Sevgi, teraz mi s tým daj pokoj. Bora, odpovedz mi. Áno, myslel som si, že som zaľúbený, ale prešlo ma to. Stáva sa ti to dosť často. Myslíš si, že je to láska? A zrazu, veď ani o nič nešlo. Sevgi, prestaň. Aj tak som už dosť naštvaný. Jasemín si nedostal? Tak sa zlostíš. Je naozaj taký pekný, alebo sa mi to iba zdá? Je to veľmi pekný chlapček. Tak veľmi mi chýba. Aj ty mi stále chýbaš. Napriek tomu, že si už dospelá žena. V Istanbule nemáš žiadneho známeho však? Veru nie.
Všetci sa už presťahovali sem a majú pravdu. Počasie je dobré, domy majú záhrady a mesto je tiché. Jasemin, prečo sa ma na to teraz pýtaš? Len tak. Rozmýšľala som, že by som vás vzala do Istanbulu, ale... Sama si povedala, nech ostanem tu. Že k tebe zvykne chodievať veľa návštev a že nechceš, aby sa dozvedeli, že máš dieťa moja. Nie, prenajala by som vám iný dom, ale nechajme to tak. Ale ak veľmi chceš, presťahujem sa, Jasemin. Mamička, si veľmi zlatá. Aj tak som ti prevrátila život hore nohami. Nemôžem ťa pripraviť aj o priateľov. Dojedol si, synček? Ha? No, ďakujem za jedlo. Pekný večer. Idem do izby. Nie. Choď do obývačky. Aj ty, Mustafa. Barán, dieťa moje, poď sem. Poď. Takže o čo ide? Barán, porozprávaj, čo sa dnes stalo. Mama, prečo to musíš zveličovať? Nechcem byť nespravodlivá. Boh je nad nami a všetko vidí. Rozumie tomu niekto? Čo sa to tu prihodilo? Barán, povedz nám, čo sa stalo. No tak. Spadol som do bazéna. Topil som sa, ale teta Číček ma zachránila. Čo? A ďalej? Brav, čo ti povedal strýko Mustafa, aj to povedz. Teta Číček ma predtým posielala hrať sa inám. Ale strýko Mustafa povedal, aby sa do mňa nestarala. A potom sa tváril, že to tak nebolo. Baran, prečo klameš? Nie, ja neklamem. Dajte mi s tým pokoj, je neskoro. Mustafa, stojí. Ospravedlň sa, Číček. Nie, pretože to tak nebolo. Chceš povedať, že klame Baran? Číček ho prinútila, kto vie, čo mu natárala. Budeš ju oslovovať Čiče Gabla. Rozumel si, patrí sa, to je staršia. Poboskaj jej ruku a ospravedlň sa. Tak bude to! Prepáč. Nahlas, aby to všetci počuli. Prepáč. V poriadku? Si spokojný? Ak ešte raz uvidím, že sa k Čiček správaš zle, nezostane to iba pri 2 fackách, Mustafa. A teraz chod do svojej izby. Nazan. Dlhuješ tomu dievčaťu za život svojho syna. Takto som ťa vychovala. Neučila som ťa od malička, čo je správne. Nenaučila som ťa, že Boh všetko vidí? Mama, dosť. Nevyčítaj mi. Poď, Baran. Čo sa tak pozeráš, Savaš? Som dcérou muža, ktorý si ctil spravodlivosť. A môj manžel bol taký istý. Nemôžem zatvárať oči pred nespravodlivosťou. To je Šánur Baldarová, chlapče. Pre nič za nič ju nevolajú veľká matka. Neber ju na ľahkú váhu.
Nuriš? Zober si aj tieto. No čo, ja mám doma. Sú organické. Chutia celkom inak ako ostatné. Jasemín dáva Omerovi iba tieto. Omer už začal papať ovocie? Zatiaľ iba šťavičky. Jasemín, máš telefon. Neviem prečítať, kto... Daj. Kto to je? A zdá niečo dobré. Leila? Zdá sa, že niekoho má. Ja neviem. Nič mi nepovedala. Nemyslím si, Nuriš. Dúfam len, že tak ľahko nikomu nenaletí. Neboj sa. Dosť sa poučila. Bola tam pustená telka. Stále pracuješ? Nie si unavená. Prídem po teba. Som v Bodrume, príjmeme. V Bodrume? Nepovedala si, že ideš do Bodrumu. Len tak mi to napadlo. Už mi chýbala. Kedy sa vrátiš? V pondelok. Jasemín. Prosím? Odkedy som ťa našiel, stále viac mi chýbaš. Už to neviem vydržať. Ale nepreháňaj. Je to ešte horšie. Aj tak by nebolo zle, keby niekoho mala. Nejakého slušného a poriadneho chlapa. Tiež si myslím, ale ona to cíti inak. Nečadujem sa, keď mala toho nemravníka. Jasemín moja, aj tebe robím čaj. Dobre, ďakujem. Kto ti volal, dcerka? Čo? S kým si telefonovala? No, s kamarátom z práce. Na, zohrej sa trochu. Ďaká. Čo máš nové? Nič. A ty? Všetci už spia. Prečo? Len tak sa pýtam. Šáhnur matka išla do svojej izby, ostatní sú hore. Príď dnes v noci do garáže. Čo ti šibe? Niekto nás uvidí. Kto by nás videl? Príď o polnoci. Idem preč. Neodchádzaj. Prestaň. Šibe ti. Musím ísť. Nebrám sa toľko. Nechaj ma. Suna. Povedala som, musím ísť. Suna, niečo som ti chcel ukázať. Vážne? A čo také? Pozri sa. Žena pána Savaša sa túla s chlapmi. No, už som tie fotky videla. Ako to? Kde si ich videla? Veľká matka ich nevedela stiahnuť do telefónu, tak som jej pomohla. Aha. Nie, že to niekomu povieš. Mal som ich vymazať, ale neposlúchol som ju. Počuj, môžeš poslať tie fotky aj mne? Jasné, aby ma Šahnur matka zabila. Veď sa to nedozvie. No tak, Ismail, prosím. Smola. Fajn, takže do garáže neprídem. Počkaj. Ak ti ich pošlem, prídeš? Uvidíme. Najprv ich pošli. A je to. Už ideš spať? Abla, už prestaň. Nie som tvoja nepriateľka. Vypadni. Trápim sa kvôli tebe. Snažím sa ťa pochopiť, ale ty ako... To si, aby si sa musela kvôli mne trápiť. Drzaňa! Dávaj si pozor na to, čo hovoríš. Inak veľmi zle skončíš.
Nevieš to pochopiť? Nazan, obe sme obeťou zvykov. Sme väzňami v tomto dome. Prečo to nechceš vidieť? Ja sa aspoň snažím študovať. Snažím sa uniknúť z tohto otroctva. Ale ty by si ma najradšej vtiahla späť. Abla, prečo? Nechci mňa dostať na dno, ale seba hore. Si mladá. Máš pred sebou celý život. Prečo si sa pochovala v tomto dome? Abla, otvor oči. Chceš, aby sme tu obe zhnili? Alebo mi aspoň prestaň robiť zo života peklo, dobre? Prosím ťa. Posledný raz, Savaš. Už nebudem plakať. Nech so mnou robia, čo chcú. Už nie. Budem silná, ani nemuknem. Veď si silná. Si schopná, devča Čiček. Pozri, napriek všetkému študuješ na univerzite. Nestačí? Ale veľmi sa trápim. Veď si už nechcela plakať. Ani nebudem. Upokoj sa. Zajtra máš školu. Chod spať. Dobrú noc. Tak sa maj. Dobrú noc. Dobrú noc, dovidenia. Dobrú noc, drahá. Pekne sa vyspí. Mama, poď, sem si sadni. Čo sa stalo? Len si sadni, poviem ti. O čo ide? Ja... Stretla som sa s Omerovým otcom. Čo? Ako? No, zrazu sa pri mne objavil. Nezabudol na mňa. Hľadal ma a našiel. Prepána, Jana. Povedz mi, kto to je, čo robí? Je majiteľ holdingu a pracuje v potravinárstve. Takže je veľmi bohatý. Mama, na tom nezáleží. Ak je veľmi bohatý, má aj veľkú moc, dcérka. A s bohatým je to veľmi ťažké. Ale dobre. Odkiaľ pochádza? Z akej je rodiny? Je z Vanu. Z veľmi silného rodu. Bože môj dobrý, asi mi nie. Mama, upokoj sa. Už je niečo medzi vami. Povedz mi pravdu. Zatiaľ ešte nič. Zatiaľ, ale bude. Mama, čo ja viem? Bojím sa po všetkom, čo som prežila. Memetovi som dala 3,5 roka a týždeň pred svadbou ma podviedol s kolegyňou. To zviera Bora mi hovoril, ako od samej lásky ku mne umiera, ale v skutočnosti som pre neho nič neznamenala. Ako si mám byť istá, že Savaš nie je taký istý? Volá sa Savaš? Savaš. Savaš Baldar. Jasemín.
Už meškám. Jasemin? Čo keby si sa s Omerovým otcom spoznala trochu viac? Možno je to poriadny muž. A možno, že sa mu dá aj dôverovať. Kto ho vie? Veľmi sa bojím, mama. Aj chcem, aj sa bojím. Nečuduj sa. Memeta som ani za 3 roky neprekukla. Spomínala si tú reklamu. Vravela si, že ju nepríjmeš. Mala by si. Pri práci ho najlepšie spoznáš. Myslela som na to. Budem ju robiť. Fajn. Podáš mi chlieb? Ale o Omerovi by si mu istý čas nemala povedať. Až keď ho dobre spoznáš. Prečo? Lebo je z Vanu. Ľudia z Vanu si na svoje deti veľmi potrpia. Ak vám to nevyjde, bude sa snažiť zobrať ti dieťa. A to by som neprežila, Jasemin. Mama, čo to hovoríš? Treba myslieť na všetko, Jasemin. Povieš mu to, keď si budeš úplne istá, že ťa naozaj ľúbi. Jasemin. Dievčatko moje, nevysvetľuj si to zlé. Ty a Omer ste moje všetko. Nech by sa dialo čokoľvek. Ale nebolo by lepšie, aby mal chlapec v rodnom liste namiesto detkovho mena otcovo meno. Dobre. Poď, synček, je čas ísť do školy. Poboskaj strýkov, no tak. Mustafa? Ty čo, nemáš školu? Viem, že najradšej by si mal študentské roky za sebou. Tak utekaj, nech neprídeš neskoro. Majte sa tu. Dobre teda. Strýko, len sa pokojne najedz. V poriadku. Prídem za tebou. Dobrú chuť. Pane, urobím vám kávu? Urob moja. Ale takú poriadnu, akú mám rád. Dobre. O Bože. Zaspala som. Tak poďme. Nech sa darí v škole. Nech sa darí. Nech sa ti darí v práci. Ďakujem, sestra. Arif, zavez Mustafu do školy. Žiadne ulievanie. Vyzerá hrozne. Suna? Prosím, pani. Nemala si mi to náhodou vyžehliť. Robila som iné veci. Rýchlo mi to, prosím ťa, vyžehli. Už meškám do školy. Suna, počula si? Niekam ju polož. Teraz mám inú robotu, zajtra to spravím. Potrebujem to teraz, idem do školy. Ale nie. Oblec si niečo iné. Máš predsa plnú skriňu pekných vecí. Pomôžem vám nejako, pani Nazan? Čo si to pred chvíľou povedala, Čiček? Akože čo? Počula som, že si k nej dovoluješ. Sme si blízke. Kto si, že ti je Čiček blízka? Ha? Čiček je v tomto dome nevestou a ty si slúžkou. Tak si to uvedom. Správ, čo chce. Rýchlo. Dobré ráno.
Dobré ráno, pani Jasemín. O pol hodiny máme poradu, dobre? Samozrejme, sme pripravení. Alpaj, gratulujem. Vyhral si medailu v podlizovaní sa. Nie, som iba amatér, Azra. To ty si v profesionálnej lige. Vaša káva? Ďakujem. Máte veľmi peknú reťazku. Ďakujem, ste milá. Dobré ráno. Vrátila si sa? Dnes ráno už som začala aj pracovať. Fajn. Čo bude s našou reklamou? Zoberieš to? Neviem, zdá sa, že áno. Som rád. Uvidím ťa častejšie. Áno, máš pravdu. Fajn. Čo robíš večer? Je niečo nové s Ahmetom Moranom? Momentálne nič. Ale čo chvíľu mi začne píliť uši. Veď uvidíme, čo bude s tou štátnou podporou. Keď začne mať sa váš problémy s peniazmi, potom bude vďačný aj za... Sestra, tvoj syn je veľmi múdry. Nepripustí, aby mal problémy s peniazmi. Veľmi meškám. Kde je Ešref? Ešref odišiel. Odišiel? A Halil? Halil zobral barana. A kto ma teraz odvezie do školy? Tak dnes nepôjdeš do školy. Ale mám skúšku, Šahnur, mama. Dieťa moje, už som ti povedala, že sa zbytočne trápiš. Ja ťa zaveziem. Ty nejdeš do práce, Pala? Veď práve, mám to po ceste. Vďaka, Šahnur, mama. Pekný deň. Aj tebe. No poď, nevestačíček, poď. To myslíš vážne? Pani Seogi, môžem na chvíľku odísť? Snažíš sa obalamotiť toho s farbami? Už nemáš veľa času. Tak už choď. Ale do večera sa vráť. Dobre. Ale nie. Poď so mnou, prosím ťa. Naozaj? Čo je? Nejaký problém? Jasemin, prosím ťa, nebuď tvrdohlava. Sme na tom veľmi zle. Príjmi zákazku od Baldarovcov. Dostaneš províziu ako spoločníčka. Ako aj pri Airchips. Jasné. Rovnako ako pri Airchips. Dobre. Dobre? Áno, dobre. Si úžasná. Fidan, prešiel som už všetky lekárne v Istanbule. Je to liek zo zahraničia. K nám sa vraj nedováža. Čo mám robiť? Mám ho ísť kúpiť do Nemecka? Dobre, pozriem sa na to. Maj sa. Moje nervy. Keď nie je, tak nie je. Čo je to za liek? Liek na migrénu. Potrebuje ho moja žena. Stále ju bolí hlava, ale nikde ho nemajú. Má naň recept? Má. Napísali ho nejaký doktor v Ankare. Zoženieme ho. Jasné. Ismail, chod do Nemecka a dones odtiaľ škatulu liekov. Iný spôsob neviem. Nemá mi ho kto poslať. Kúpime ho cez internet, strýko. O týždeň ho tu budeme mať. Cez internet som nič nekupoval, neviem to. Ja ho kúpim. Viete, ako sa volá? Počkaj, napísala to do správy. Aha. Fidan Ablu mám veľmi rada. Vlastne tetu Fidan. Je to dobrá žena. Kedysi sa stretávali s mojou mamou. Vždy ju veľmi presviečala, aby ma dali študovať. Áno.
Páčia sa jej dievčatá, ktoré študujú. Volám ju Financnehová vločka. A tu moju malú, Berfin. Vraj dá len na súkromnú školu. Mám sa pripraviť, že bude študovať, kým bude môcť. Veľmi pekné. Naozaj gratulujem. Hoci mne teraz hovorí o tradíciách. Ale to nič. Aj tak je naša teta Fidan iná. Mama, idem do mesta. Tak kto ťa tam odvezie? Halil sa už vrátil. Tak. Tiež by som išla, ale bolí ma hlava. Tak radšej oddychuj, mama. Mám so sebou mobil. Keby niečo, zavolaj mi. Halil, otvor mi dvere. Máš mi otvárať dvere vždy, keď nastupujem a vystupujem. Kedy sa to naučíš? Ako si prajete? Umí to v rukách, moja v rukách. Vidíš, ako si zlenivela? Umývačka to vyčistí lepšie. Odvrávaš mi, Suna? To by som si nedovolila. Čo sa to s tebou robí, Suna? Nevieš, kde máš miesto? Dostalo sa ku mne, že si bola kčiček drzá. V tomto dome budeš ku každému pristupovať s úctou. Aj kčiček, tak ako k ostatným. Ale... Stačilo. Veraj s úctou. Už len ty si ju tak zaslúžiš. Veď počkaj. Raz vám to tu všetkým spočítam. Správa odoslaná. Aký si nervózny, pane. Samozrejme, že som. Už mi šibe z tých Bulharov, čo žiadajú prášok. Dnes kilo, zajtra zas kilo. Toto je ten najhorší obchod. Dobre je predávať hneď 500 kýl. A máš pokoj na celý rok. Sa váš Baldar ešte stále odmieta. Bodaj by sa prepadol pod zem. Človeče, keby som mal v rukách niečo proti nemu, prinútil by som ho. Pane. Čo je? Nie je to tvoja dcéra? Aj. Od koho to je? Poslala to Sulo. A je to poslal kto? Neviem, pane. Ahmed Moran, toto ti veru dobré meno nerobí. Čo je nás potom? Je to čestiček Baldarovej. Je na Savašovi, ako ju potrestá. Tak to teda nie. Nedali mi žiadne vnúča, nič. Ešte stále máme na Čiček právo. Povedz našim, aby kúpili prvú letenku do Istanbulu rýchlo. Uvidíme, čo teraz urobíš, Savaš Baldar. Či si väčší ako naše zvyky. Mami, prečo plače? Akú si mala cestu? Dobrú, ale pýtam sa ťa, prečo plače? Už je veľmi hladný. Pripravujem mu mliečko. Až teraz, mama? Vieš, že by mal jesť vždy po 4 hodinách.
Nuriš, Jasemín s nami nie je spokojná. Už pred hodinou sme mu dali ovocnú šťavičku. Chutilo mu. Ešte ako moja. Mala si vidieť, ako sa pri tom zalizoval. Synček môj drahý, nech sa len drží. Nech sa na to pozrie aj Nadia. Dobre. Dobrý deň. Sestra. Nazan, aká si pekná. Ďakujem. Zastav sa na chvíľu aj u mňa. Dobre. Čo ti to napadlo? Je to zlé? Ale kdeže, práve naopak. Vyzeráš super. Myslíš to vážne? Odteraz ťa chcem vidieť len takúto. Veľmi ti to pristane. Ďakujem ti. Sadni si. Naozaj si veľmi pekná. Máme sa to zrejme páčiť nebude. Bude, uvidíš. Ak nie, porozprávam sa s ňou. Pane, vaše letenky, nech sa páči. Auta v Istambule ste zaistili? Áno, pane. Poďme. Pochovala som sa v dome Savaš. Žijem bez cieľa. Len tak na prázdno. Možno sa znova vydáš. Muzafer zomrel pred 5 rokmi. To nie. Preháňaš. Prečo nie, sestra? Veď ešte ani zďaleka nie si stará. Chceš ostať navždy vdovou? Neveríš, že sa znova zaľúbiš? Keby som mame povedala, že sa chcem vydať, zabila by ma. Nie, nie. Naopak. Potešila by sa. Samozrejme by to musel byť niekto, koho by chcel. Vítajte. Ďakujem. Nie je za čo. No, pracovať by som tu samozrejme nemohla, ale aspoň niekedy ťa prídem pozrieť. A ty pôjdeš so mnou von, dobre? Samozrejme. Stačí povedať. Ďalej. Prišiel pán Bora z agentúry XL. Na zdravie, na zdravie. Nech sa páči, pán Bora, vítajte. Ďakujem. Dúfam, že vás nevyrušujem. Samozrejme, že nie. Dobrý deň. Dobrý deň, prepáčte. To nič. Posaďte sa. Nebudem vás zdržiavať, pán Savaš. Inokedy si dúfam, nájdeme jeden na druhého viac času. Prišiel som vám len povedať, že reklamu Baldar výrobkov bude riadiť pani Jasemín. Takže súhlasila. Áno. Ale nebolo to jednoduché. Je trochu tvrdohlava. Priniesol som vám návrh zmluvy. Prejdite si ju, ak vám bude vyhovovať, podpíšeme ju na prvej porade, na ktorú príde pani Jasemín. Azra. Miláčik, čo sa stalo? Azra. Azra moja, povedz mi, čo sa ti stalo? Čo je? Nedohodla sa s Beščetom, tak plaču. Ale moja... Je to liek na prírodnej báze. Fajn. Naozaj si ho našla? Do 10 dní ho doručia tete Fidan do rúk. Som proti tebe poriadne pozadu. Odkiaľ vieš, že je to prírodný liek? Je to tu napísané. Ale po anglicky. Ty vieš po anglicky? Áno, dá sa povedať, ale musím sa zlepšiť. Počuješ, Mustafa, hanbi sa. Ty nevieš po anglicky ani napočítať do 10. Ja viem, mám začať počítať? Počítaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Pozri, toto je Fox, toto je Frog, toto Rock a Dog. Aké pekné. Však. Ty si hlavička. Múdry chlapec. Si veľmi pekná. Nepočúvaj, mamo moja. Ako si to predtým vyzerala? Ako by si prišla z kláštora? Aj strýkovi sa to páči. Vidíš, mamička? Vítajte, pane. Ďakujem. A čo tvoje náramky? Prečo si ich dala dole? Haló. Pani Šahnúr! Pani Šahnúr! Čo sa to robí? Prišiel Ahmed Moran. Otvorte, otvorte! Mustafa, zober hneď barana hore. Pani Šahnúr, otvor mi! Čo sa stalo, Ahmed Moran, že ideš bez ohlásenia? Prišli sme si očistiť našu česť, Fala. Dajte mi čiček. Upokoj sa a poď ďalej. Poď. Počkajte. Vojdi, nech sa páči. O čo ide, pán Ahmed? Čo sa stalo? Najprv mi zodpovedzte toto. Odkiaľ to máš, pán Ahmed? Čo je ťa do toho? Tá fotka nič neznamená. Akože nie, netáraj. Keď vám nezáleží na vlastnej cti, ako môžete myslieť na našu? Pán Ahmed. Ani vnúča, ani nič. Dievča sa motá okolo cudzích chlapov. Čo to má znamenať? Nerozčuľuj sa, pán Ahmed, a poď si sadnúť. Porozprávame sa. Strýko, dole. Rýchlo, naskoč. Pane. Dievča odvážajú. Pán Ahmed. Pán Ahmed. Salaš. Chlapče. Po Čiček si prišiel jej otec. Dôvod? Má fotku. Kde je Čiček s nejakým chlapcom?
Čo? Strýko, čo to hovoríš? Sledujú nás. Nevedel som, čo robiť, tak som posadil Čiček do auta. A teraz rozmýšľam, kam mám ísť. Zober ju do holdingu. Hneď prídem, dobre? Dajte im ma, strýko. Nech ma zabijú. Vy budete mať pokoj a ja tiež. Dobre, mama, upokoj sa. Toto ti pomôže. Čo Ahmeta Morana tak rozčúlilo, ha? Prečo sem vtrhol, ako keby horelo? Daj mi vodu a nájdi mi Ismaila na zan. Povedz mu, nech sa modlí, lebo toto mu nedarujem. Dobrý večer, prajete si niečo? Pohár vody. Hneď to bude. Ďakujem. Zostaňte pri pánu Savašovi.
Otvorte dvere. Čiček, si v poriadku? Chodnú. Ešref. Salaš, zabijem ťa. Daj mi čiček, inak všetci zomriete. Odíď, nebudeme prelievať krv. Ale áno, budeme. Daj mi tú nehanebnicu. Koho nazývaš nehanebnicou? Je to moja manželka, jasné?